Posledný pracovný ruch tu vládol 9. novembra. Odtedy uplynulo už skoro 10 dní. Dneska je 18. novembra a vtedy je tu kvázi ticho. No skrátka nepracuje sa. Toto je aktuálny stav dnes 18. novembra. Táto veľká kopa, ktorá musí zmiznúť. No bojím sa, že to pôjde preč až keď zamrzne, alebo možno nebodaj až na jar. Je to kopa Sutiny. No ale chodník okolo fary je pochôdzny všade. Nie je to dokončené, lebo chýba tam chodník riadny, ale po kamienkoch sa chodiť dá. A tieto kamienky sú kolom dokola, kolcové fary. Toto je na jednej strane. Tak toto vedie smerom ku garážovej bráne. Tuto to je zase strašne hrozné, nedokončené. Tu stojí voda v kaluži. Blato. Ale aspoň tento kameň, kameninová drť, ktorá má číslo frakcie, že 16.32, to už som sa naučil, tak po týchto kamienkoch sa chodiť dá. No. Takýto je stav na dvore pred garážou. Nie je to žiadna sláva, ale aspoň čosi. Už som skočil aj vedľa. Kolesom. No a tu vedie aj popred garáž vedie táto pásovina na bleskozvod. Zatiaľ to vyvedený tá pásovina vyvedená tá pásovina. Tu je nasadená trávička, ktorá pekne sa chytila, ujala. Respektíve už asi ani veľmi nie v novembri. Toto je taká najkrajšia, najlepšia časť, ktorá už má aj obrubníky. Jedno, čo nemá, tak to je dlažba. Ale tá bude až po zateplení budovy. Toto je hlavný vchod. A táto strana tiež kamene pochôdzne, ale táto strana je hrozná ako na roli. To je doslova oráčina. Rozbahnené, rozmočené, keď dennodenne prší. To je plynová pripojka. V týchto miestach bola plynová pripojka ponad betónový chodník. No, to je také úžasné na rozbitie držky. No a v týchto miestach je zase prívod, hlavný prívod vody. Takže táto kopa, no kiež by zmizla čím skôr a aspoň som mal trošku dušu na mieste a už trošku kľud. Pána Beka. No, tak sa hovorí, že kde sa hora rúbe, tam aj triesočky lietajú. Takže aj tu, keď sa robí veľká robota okolo fary, no tak narobí sa aj kopec bordelu, šarapaty. To sú to íverčoky, to sú tie triesočky. No. Budeme sa musieť postarať o vyrovnanie terénu. Tento vyhryzený kúsok nopovej fólie má na svedomí pes. Aj dostal bitku za to, nepomohlo. Urobil to aj druhý raz. Takže od toho času ho zatváram do voliery a chodím ho venčiť 3-4 krát do dňa.